Mačička neľúbi hrášok, Sofia. Ty ľúbiš hrášok. Môžeš ju spomojkať. Práve je moja, ona neľúbi hrášok. Ja ti podržím hrášok a ty ju pomojkaj. Ukáž. Ja ti podržím a ty ju chod spraviť moja. Moja. Ako sa volá mačička? Daisy? Ľúbiš Daisy? A čo si sa jej pýtala? Či chce prísť? Kam? K Sofii? Je dobrý ten hrášok, Sofia? Ďakujem. Papa, Daisy, sprav papa. Ahoj, zase prídeme. Doneseme jej mliečko? No poď. No poď, Daisy, stojíš už domov. Poď, my ideme k nám domov. Poď, zajtra prídem. Ideš oberať hrášok? Ty si naoberala toľko hrachu? Alebo si ho už aj spapala? Ukáž, ako trháš hrášok. Ukáž, ako trháš. Ako trháš hrášok, Sofia? Ukáž, dedovi ukážeme, jak trháš hrách. Tvoj homework? Áno, ty pracuješ. Super, ukáž mi. A ukáž mi, ako ho ochutnáš, ako si z neho odkusneš. Je dobrý? Ukáž? Sofinka, ukáž sa mi, nevidím ťa. Ukáž. Ukáž, čo papáš. Ukáž mi hrášok. Toto je tvoj homework? Ukáž mi hrášok, maminke, aký si odtrhla. Ukáž mi ho.